čo všetko by mala zahrňať rezervačná záloha alebo teda provízia realitnej kancelárie pri predaji nehnuteľnosti. Nedá sa úplne všeobecne na túto otázku odpovedať, ale u dobrej realitnej kancelárie sú to takmer všetky služby, ktoré sú spojené s administráciou celého predaja a kúpy, čiže od obhliadok, nafotenia, marketingu, právneho servisu až po prepis energií a odovzdanie kľúčov a samozrejmosťou by malo byť dosledovanie katastrálneho konania, prípadne nejaké základné daňové poradenstvo a pomoc pri podaní daňového priznania na daň z nehnuteľnosti. Takže to sú veci, ktoré štandardne u dobrej realitnej kancelárie zahŕňa provízia a veľakrát hlavne tí horší makléri si uľahčujú svoju prácu a nechajú klienta po podpise kúpnej zmluvy, nech sa už s prepismi trápi úplne sám. U nás sa s týmto nestretnete. V prípade, že si nás objednáte k predaju, tak v rámci našej provízie servis od A po Z, dokonca aj vrátanie poplatkov do katastra. Takže ja sa budem na vás tešiť a v prípade, že chcete dostávať zaujímavé tipy, ktoré sa týkajú kúpy a predaja, tak odoberajte. Pekný deň.